lesenie je podľa mňa jediný šport, ktorý nevyrába jalovú energiu, hej. Všetko ostatné proste makajú a nič za nimi nevidno, hej, bežci, cyklisti a neviem kto. Ale ten nosič sa pozrie a za ten rok vidí 10 tón za sebou vynesených na chate. Je to práca, je to šport, čo je to? Dobre, máš. Hej, teraz je 100. Tento rok to je už 21. ročník Memoriálu Juraja Petránskeho, tým pádom to je spomienka na Juraja Petránskeho, našeho kamaráta, športovca, horola, nosiča, ktorý zahynul 2. marca 2000 na Vyňaške, malé Strednej doline. Veľmi rád som, že sa nezabudlo na Juraja Petránskeho, ale aj na všetkých chlapcov, ktorí v horách zahynuli a ktorí niekedy boli nosičmi. A dneska som tu v podstate 20. krát. To vypadalo jeden čas, že aj nosiči vyhynú a vlastne helikoptéry je vytlačí. Takže som rád, že tá partia žije a že bez tých nosičov to na chate nejde zatiaľ. Toto je tá lepší cesta. Takže uvidíme. Teraz je 100. Dobre, dobre. Jacka Lanová na bedňu, Luky Švolík, Majo Fiam. Dobre, chlapci. Dneska to bude pre nás taká horká výzva, že dáme to na pohodu s úsmevom, bez nejakého zranenia. 4 minúty do štartu. Po dvojminútových intervaloch budú štartovať stovkári. Braňo Karapáš, 38, na štart. 4, 3, 2, 1, 4. Poď, poď, Braňo. Ja 100 kg nenosím okrem týchto pretekov, takže k tomu pristupujem s veľkým rešpektom. Dobre, bež, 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 kým ťa to púšťa, bež. No je to pred sezónou, možno nie sú všetci ideálne rozhodcení. Neprepáli ten začiatok. Ukáž nám to, dnes ukáže si myslím. Dobre, dobre. Poď, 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 poď. No toto je v podstate utrpenie od začiatku do konca, lebo tá váha je extrémna. Poď! Tu sedíš, poď! Tu sedíš na chvíľu, poď! Poď! Dupaj, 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 dupaj! Poď, poď, poď! Poď, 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 dobre. Život je horký. Je to malá skupina, malá komunita, poznáme sa roky, sme kamoši a nás to baví, hej. Tých, čo mieria teda na výsledok, tak máme to proste v sebe, že tá rivalita je tam. Tak musíš mať nejaký dôvod, prečo to robíš. Peniaze to nie sú určite. Vydržia len naozaj tí, ktorí to majú v srdci.
No vidíte, ani to nebolelo. Jasné, že to nemôže boleť. Len ten, kto to odniesie a si to naloží na chrbát, tak vie to pochopiť. Ďaká, super, tam ho vyhľadí. Na tretom mieste, ja som 47.14. Ďakujem, výborný čas. Na druhom mieste, časom 46.07, kolega z práce, Majo Fian. Na prvom mieste, 43.03, Braňo Karafa.